Derivácia logaritmu x na druhú podľa x. Toto môžeme brať ako zloženú funkciu, vonkajšia funkcia je logaritmus, vnútorná funkcia je druhá mocnina x. Takže derivujeme napred vonkajšiu funkciu, derivácia logaritmu je 1 lomeno argument, takže v tomto prípade máme 1 lomeno x na druhú. A teraz musíme ešte derivovať vnútornú funkciu, to je x na druhú, takže derivácia x na druhú je 2x, čiže krát 2x. Výraz upravíme. Máme 2 krát x lomeno x na druhú, takže celý výsledok je 2 lomeno x. Túto deriváciu môžeme riešiť aj iným spôsobom, ak si uvedomíme, že logaritmus x na druhú je vlastne 2 krát logaritmus x. Takže v tom prípade potom derivujeme d 2 krát logaritmus x. Podľa dx by mal dať ten istý výsledok. No tá dvojka je tu len násobiaca konštanta, takže dvojku môžeme vyňať pred celý výsledok a derivujeme len logaritmus x. Toho výsledok je 1 lomeno x. Skutočne sme dostali ten istý výsledok ako predtým.